Čaute. V dnešnom videu by som vám veľmi rád predstavil zariadenie na páskovanie paliet od spoločnosti Transpac, modelové označenie TP602MV. Zariadenie je na prívod elektrickej energie 230 V. Je vybavené jednoduchým panelom. Panel ovládací na predstavenie máme dĺžku vysunutia pásky, sťahovanie okamžite po obopnutí produktu, sťahovanie s možnosťou vloženia ochranných hrán, vysunutie pásky v prípade, že som vysunul krátku pásku a štart cyklu. V našom prípade máme založenú PET pásku. Zariadenie pracuje samozrejme aj s PP páskou. Veľkou výhodou je, že zariadenie na maximálnu pásku dokáže používať 16 šírku, PET-ku. Dá sa využiť aj redukcia, pri ktorej je možné vložiť pásku na dutinke 200 mm. Pri páskovaní stlačím len zelené tlačidlo, jednoduchým grifom si zachytím pásku. Čo je veľmi veľkou výhodou, tak to, že tú pásku držím, znamená, že celý čas si viem kontrolovať, či som tú pásku pretočil, alebo nie. Čož je samozrejme v prípade automotívu nezanedbateľný parameter, pretože tam sa platia veľké pokuty v prípade, že je páska pretočená. Takže prepínam si režim na vkladanie ochranných rán, stláčam tlačidlo na zavedenie, vysunul sa mi bajonet, prichytím pásku, počkám na jej vysunutie, do tohoto jazyčku vložím koniec pásky, stroj stiahne, uvoľní a teraz mi pripravil priestor na vkladanie ochranných rán a stlačením druhýkrát tlačidla. Zapáskuj, stroj stiahne. To sme mali na ukážku malú paletu. Pri páskovaní europalety de facto to isté. Prisuniem stroj k palete, nastavím si parameter, že chcem páskovať hneď veľkou silou na prvý krát a dám si dlhšiu výsun pásky. Odsledujem si, zase skontrolujem, či som tú pásku nepretočil. Zmeníme pozíciu. Toto je páskovanie po dlhej strane. Presunutím zariadenia na krátku stranu si znovu upravím parameter, čiže dám kratšie vysunutie pásky. Treba upozorniť, že toto zariadenie je určené pre palety, ktoré sú vyššie ako 560 mm. A to je kvôli výške otvárania páskovacej hlavy. To je jeden z takých parametrov, ktorý nás trochu limituje. Ale vidíte, že nejakým spôsobom štandardná výška paliet je veľmi krásne ovládateľná, obsluhovateľná. Maximálna sila stiahnutia je 1500 N, čiže to máme 150 kg. Zariadenie je veľmi robustné, vybavené 2 otočnými kolieskami, takže budeme veľmi radi, ak nás budete kontaktovať a zariadenie vám radi ukážeme vo vašej prevádzke, otestujeme a v prípade záujmu s radosťou predáme. Čaute.